Dobrý deň, milí priatelia, kladné a záporné desatinné čísla sú ďalšou verziou našich videí, ktorých sa venujem poradiu počtových operácií s kladnými zápornými číslami. Prvý, druhý diel môžeš nájsť kľudne dole v popise, tam som sa venoval práci len s celými číslami. Tu už máme taký mix, máme tam aj celé číslo, máme tam aj čísla desatinné, takže poďme na to. Podstatnou vecou opäť, zátvorky majú prednosť, násobenie delenie má prednosť, pred sčítaním a učítaním. Takže ja tu vidím hranatú zátvorku, tu mám 3,6 deleno mínus 2. To je ako keby 3,60 € chcem rozdeliť dvom ľuďom, každý by dostal 1,80 €, čiže 1,8, ale musím si uvedomiť, že kladné číslo delím záporným, čiže viem, že to je mínus 1,8. Môžem si to dať kľudne do zátvorky, pretože toto celé by som potom mal násobiť touto mínus trojkou, ktorú tu máme. Mínus 8 krát. A čo v tej druhej zátvorke? Tak to číslo 2,1 môžem predsa opísať, pretože zase vidím, že tu mám násobenie. A konkrétne záporného čísla číslom záporným. Záporné krát záporné je opäť kladné. Čiže 3 krát 0,4 viem, že sú alebo je 1,2. To je ako keby 3 ľudia majú 40 € dohromady. Tak, rovná sa, ideme násobiť. Záporné krát záporné zase kladné. 3 krát 8 je 24, štvorku píšem, dve mi zostali. 3 krát 1 je 3 plus 2 je 5. Oddelíme 1/10 miesto, čiže 5,4. Mínus 8 krát, zistíme si zátvorku, to je 3,3, že? To je vybavené. Rovná sa, 5,4 môžeme opísať. Mínus 8 krát mínus 3 bude určite číslo záporné. 8 krát 3 je 24, 2 mi zostali. 8 krát 3 je 24 plus 2 je 26. Oddelujeme 1/10 miesto. A 5,4 mínus 26,4 je easy, hej, mínus 21, v poriadku. Vybavené, mimochodom, keby sa náhodou stalo, že som v niektorom príkladíku spravil chybu, daj mi vedieť dole do komentára, aby som to tam prišpendlil, že som jednoducho omylný a ja takisto ako aj vy. Tak, ideme dál, Bčko. 18 deleno mínus 0,9. To si predsa viem z tohto čísla, z toho deliteľa, si predsa potrebujem spraviť číslo prirodzené. Čiže z tohto čísla mínus 0,9 si jednoducho viem spraviť číslo mínus 9. Že to ako keby vynásobím desiatkou. Podobné ako keď si delil desatinné čísla. Ale predsa aj túto 18 by som mal vynásobiť desiatkou, aby mne sa z toho stalo takéto delenie. 180 deleno mínus 9. A to vieme, že je mínus 20. Hej? To je jednoduché. Ako keby si potom násobil, že 20 ľudí má 90 €, dohromady majú 18 €, ale ešte pozor na tie znamienka. Hej? Čiže mínus 20. Mínus 2 krát môžeme opísať. A čo v tejto zátvorke? Zase toto násobenie má prednosť. Mínus 3 krát mínus 5, 15, že? Plus táto 5, čo máme na začiatku, 15 plus 5 je 20. Mínus, a tu máme takúto šialenosť, čiže zase spravím to isté, aj z delenca, aj deliteľa si spravíme čísla prirodzené, takže tú desatinú čiarku posunieme o jedno miesto smerom doprava. A máme tu v podstate takéto delenie, 42 deleno mínus 7, to je mínus 6, že? Ale musím to dať do zátvorky, lebo tá mínus 6 mi vychádza len z tohoto a toto mínusko je toto opísané. A krát tá 1/10, ktorú máme na konci. No, tak dobre, dal som ju do zátvorky. No, čo z tohto? Mínus 20 môžeme opísať. Mínus 2 krát mínus 20 je mínus 40. Z tohoto mínusko opíšem a do zátvorky si toto môžem vynásobiť. 6 krát 0,1 násobením čísla číslom 1/10 je v podstate to, že v tomto čísle posunieme desatinú čiarku o jedno miesto smerom doľava. Ako keby 6 ľudí má 10 €, čiže majú 60 €. Pozor zase na znamienko. No a teraz si uvedomím, že mínus a mínus, ak idú v matematike po sebe, tak mi to v podstate značí plus. Alebo viem si to prepísať na plusko a tú zátvorku môžem dať elegantne preč. Z tohoto dostávam mínus 60 a plus 0,6, čo je v našom prípade mínus 59,4. Takže tak. A Cčko? Čo máme tu? 6,6 krát mínus 0,1. Zase násobenie číslom 1/10 je to isté, ako keby som delil desiatkou. Čiže desatina čerka o jedno miesto smerom doľava v tomto čísle. Ale násobím kladné číslo záporným. Čiže preto mínus 0,66. Dám si to ešte do okrúhlej zátvorky, lebo ja vidím, že to mám ešte násobiť mínus stovkou.
To mínus 7,2 môžeme opísať, aj mínus 3 môžeme opísať, a čo v zátvorke? Násobenie má prednosť. 2 krát 0,3 to je predsa 0,6. 4,5 minus 0,6 to je 3,9 a ešte tam máme na konci krát minus 2 rovná sa. Tak, čo ďalej? Záporné krát záporné je kladné. Násobenie číslom 100 znamená, že desatinu čiarku posúvame o dve miesta doprava. Čiže z tohoto by sme dostali 66. Mínus 7,2 môžeme opísať. A tu, v rámci násobenia, vidím, že tu mám záporné, kladné, záporné. Z toho dostanem určite číslo záporné. Teda kladné. Kladné, hej, najskôr si vyrieším znamienko. Mínus krát plus je mínus a mínus krát mínus je plus. A teraz nejako s výhodou, aby som si to vynásobil. Tak ja si predsa môžem tie členy rôznym spôsobom poprehadzovať. Takže 3 krát 2 viem, že je 6. A ja v podstate tou 6 mám násobiť len toto čísielko. 3,9. Čiže 6 krát 9 je 54, 5 mi zostalo, 6 krát 3 je 18, plus 5 je 23. Oddelíme 1 desatine miesto, čiže 23,4 desatiny. No, a čo s tým ďalej? Tak ja by som si predsa mohol kľudne sčítať najskôr tieto kladné čísla a potom od nich odčítať to číslo 7,2 desatiny. Čiže ja si to napíšem takto, že minus 7,2 budeme určite odčítať, ale od čoho? No tak toto číslo nemá desatiny, čiže tú štvorku opíšem. 3 plus 9, teda 3 plus 6 je 9 a 2 plus 6 je 8. Čiže 89,4 desatiny minus 7,2 desatiny. 2 a do 4 sú 2, 7 a do 9 je 2, 0 a do 8 je 8. Čiže 82,2 desatiny by mal byť výsledok v tomto príkladíku. Takže vidíte sami, že pokiaľ sa nám tam už vyskytujú čísla desatine, tak to začína byť trošku také zaujímavejšie, ešte náročnejšie. Takže dávajte si na to pozor a ja verím, že toto video ti určite pomôže aj v rámci tvojho tréningu. A určite ti odporúčam ešte aj štvrtý diel, tam bude niečo náročnejšie. Tak sa zatiaľ majte pekne, držte sa, učte sa, buďte zdraví a veľa šťastia v škole. Ahojte, bosmaci.